Väčšina rodín u nás nie je spojená s láskou. Je to zmluva mlčania a viny. Povieš niečo nahlas, urazíš niekoho. Ukážeš bolesť, obvinia ťa, že si nevďačná. A tak mlčíš a ďalej pokračuješ v tejto hre. Nie je to hra na rodinu, je to hra na traumu. Z detí sa stávajú emocionálni rodičia vlastným rodičom. Utišia ich hnev, kryjú ich slabosti, nosia zodpovednosť. A ty stále dúfáš, že jedného dňa príde nejaké porozumenie, príde nejaké riešenie. Ale ono to nepríde. Nepríde to práve preto, lebo to nie je o pravde. Rodina sa neuzdraví tým, že si v nej nevymeníte názory, že sa nepovadíte. Ale uzdraví sa tým, že si začnete konečne hovoriť pravdu.